Ste veriaca? A tak odteraz sa môžete modliť aj k doktorovi Vrabcovi. Ja viem, že dobre sa chváli samo, ale ja som netrpezlivá. To on rozhodol o bezodkladnej operácii vášho muža a tým zabránil, aby zápal vnikol do miechy. Presné laboratórne výsledky zatiaľ ešte nemáme. Ale na základe mojich odborných, empirických aj vedeckých skúseností môžem z istotou na 99% povedať... Dobre, dozviem sa konečne, čo mu je. ...že nález je sakrálna krížová spondylocysticída. Je to infekčné zápalové ochorenie stavcov a medzistavcových platničiek. Zápal je spôsobený infekciou, ktorá sa z miesta vzniku šíri najčastejšie hematogénne a spôsobuje ťažké bolesti, zníženú pohyblivosť, slabosť a iné komplikácie. Takže žiadny nádor? Nie. Pri vyčistení ložiska sme prirodzene odobrali aj vzorku, aby sme vedeli, o aký patogén konkrétne ide. Zatiaľ sme mu nasadili empirickú antibiotickú liečbu vancomycinom, ale po kultivácii budeme chytrejší a budeme môcť prípadne upraviť liečbu. Pane Bože, pán doktor, ja vás milujem. No, všetci milujeme doktora Vrabca. Pán doktor, nemohla by som vás ešte poprosiť o jednu dôležitú konzultáciu? Tak vás necháme. Dovidenia. Budeš zdravý, miláčik. A my budeme krásna, zdravá rodinka. MRI ukazuje na mozgu nešpecifické lézie v bielej hmote plus arej fokálnej mozgovej atrofie. To môže naznačovať Alzheimerovú chorobu, ale môže ísť aj o iné príčiny. Navrhujem doplniť laboratórne testy, prípadne lumbálnu punkciu a PET. Ja viem, že nás čaká dlhá cesta a nie je jednoduchá, ale mám otázku. Chcete po tej ceste kráčať so mnou, pán doktor Vrabec? Vrabčisko, ja vás nežiadam o ruku.